Karcinom pľúc patrí medzi najčastejšie a žiaľ aj najsmrteľnejšie ochorenia svetovej populácie z hľadiska onkologickej chorobnosti. Karcinom pľúc napríklad v roku 2022 postihol viac ako 2,5 milióna obyvateľov našej planéty a v priebehu tohto roku zomrelo 1,8 milióna práve v dôsledku tohto ochorenia. Je to vôbec najčastejšie zachytávané onkologické ochorenie, až 1/8 pacientov, ktorí majú zistenú rakovinu, má práve rakovinu pľúc. A úmrtnosť je takisto veľmi vysoká. Napríklad v krajinách Európskej únie, či už medzi mužmi alebo medzi ženami, je karcinom pľúc najčastejšou onkologickou príčinou úmrtnosti. To znamená, že u mužov až 23% všetkých úmrtí na malignity predstavuje karcinom pľúc a u žien je to okolo 17%. Žiaľ, na Slovensku nemáme údaje aktuálne, avšak len pre základnú orientáciu. Približne pred 10 rokmi zomieralo ročne na karcinom pľúc viac ako 2000 Slovákov, respektíve Sloveniek. Keďže väčšinu pacientov zachytávame až v pokročilých štádiach tohto ochorenia, často s metastázami, často vtedy, keď sa už nedá využiť napríklad radikálna operačná liečba, je veľmi dôležité, aby sme zachytili práve v štádia včasnejšie, ktoré sú efektívnejšie liečiteľné. Ukazuje sa, že pokiaľ zachytím v tom naozaj včasnom štádiu karcinom pľúc, tak má už dneska pacient vďaka moderným a inovatívnym liečebným postupom až 70% šancu, že sa vylieči. Na druhej strane, pokiaľ zachytím lokálne pokročilé ochorenie, tak tá šanca sa pohybuje už iba niekde okolo 5%. A preto je veľmi dôležité u každého, kto má symptómy, respiračné symptómy, kašel, nebodaj vykašľiavanie krvi, je to fajčiar, je povedzme vo veku 50 a viacej rokov, aby navštívil svojho lekára a aby sa vlastne venovali práve v rámci diferenciálnej diagnostiky aj tejto diagnóze. A čo je veľmi dôležité, pevne dúfame, že v najbližších mesiacoch vstúpi na Slovensku do platnosti a teda bude fungovať program screeningu karcinomu plúc. Screening karcinomu plúc znamená systematické vyhľadávanie včasných štádí tohto ochorenia u rizikovej populácie, čiže také, kde je vysoká miera pravdepodobnosti, že by sa takéto ochorenie v priebehu ich života mohlo rozvinúť.